Množiteľka zanedbala potrebnú starostlivosť o 65 žijúcich psov. Dospelých, ale aj šteniat. Jednalo sa konkrétne o 56 yorkshireských teriérov, 3 šicu a 6 border collie. Umiestnila ich a držala v priestore o rozmeroch 25 m2 bez hygienickej údržby a pravidelného prístupu ku krmivu a vode. Od roku 2019 vyviezlo zo Slovenskej republiky do Rakúskej republiky viac ako 1000 šteniat. Do Švajčiarska viac ako 820 šteniat. To je len malý fragment skrutosti, ktorá je každodennou realitou pre 1000 zvierat na Slovensku. Len zlomok prípadov sa dostane na verejnosť, či do médií, alebo k vyšetrovateľom. Preto som rád, že po rokoch snaženia, po rokoch tlaku na Európsku komisiu, po rezolúcii Európskeho parlamentu, ktorú som spolu inicioval, konečne riešime obchod so spoločenskými zvieratami, obchod so šteniatami naprieč celou Európskou úniou jednotnou legislatívou. Trvalo to roky a ešte to neskončilo, pretože zákon ešte len komisia predložila. Je však dôležité, že tento problém riešime, že sa pozrieme na obchod so šteniatami v celej únii, že zvieratá budú lepšie identifikované, databázy prepojené a množitelia konečne poriadne kontrolovaní.